Čaute ľudia, vítame vás u ďalšieho videa z Minecraftu, pretože ste dali neuveriteľných 7 lajkov, čo vás veľmi pekne ďakujeme. Čau tete! Hello. Jak sa máš? Ja sa mám pohode, a ty? Ja som mám celkom chillgay, pretože točíme konečne toto neuveriteľné video. Takže, čo budeme dneska robiť? No, dneska by som chcela, že by sme si išli nájsť miesto na bývanie. Yes. Aby sme si tam postavili domček, ale neviem, či to stihneme. Keď tak bude to na ďalšej časti, ale... Yes. Asi ten, že by sme sa aspoň tam išli toto. Pozrieť. Si nájsť nejaké miesto na bývanie. Chápem. Dobre, takže dúfam, že nás dobre počujete. No a my za chvíľu aj tak zapadá slnko. Takže aj tak za chvíľu zapadá slnko, takže ja by som išla, keďže tam je púšť a asi do púšte úplne ísť nechceme, že? No tak sa vysmieme už teraz, keď tak... No a potom pôjdeme tým lesom alebo dačo. No. Ešte sa nedá, tak pôjdeme tam, kde. Ľudia, inak nezabudnite na like, odber. Ďalších 5 lajkov, ďalšie videjko, že nasypte tam tie lajčiky. Niečo sme hentadiaľ, poďme na druhú stranu, však hentadiaľ sme prechádzali. Kámo, toto je asi nejaký ostrov, alebo dačo. To je very, very bad. Dúfam, že to teda ten ostrov nie je. Poďme sa vyspať. OK. Už tam ťa vidím, guys. Dobre, takže už sme vyhajaní krásne. Kamo, to je normálne listie. My sme si inak updateli. To si nevedela? Nie, ja už hrám Minecraft. Včeličky. Iba tak zriedka. Tak, poď, ideme teda o to kde. Ja mám zlý pocit, what the fuck. Ja mám zlý pocit, že toto je, kámo, ostrov, reálne. GG moje, A kámo. nebude to ostrov. Podľa mňa hej, lebo všade je voda. Takže sa budeme musieť týkať dve hodiny plaviť. Čo to sú rieky? Počkaj, hej, tam je taký kopec, tak pôjdeme tadiaľ. Kde si? Počkaj, ja sa pozriem, ja som... Sme sa našli, poď za mnou, lebo sa stratíme zase. OK, takže tu som videla nejaké stromky, takže to asi nebude ostrov, čož je very good. Doberám ešte toto GV. No dobre. Poďme hentadiaľ, upediaľ. No však poď tadiaľ, jak sú tie hory. Takto cez vodu. Ty kokso. Aj. Super, kamo, úplne terén 20 miliónov IQ, kamo. Guys, rodinky nezabíjame, ty kokos radna. Mountain. Guys, dneska som si nedala shadere, pretože proste som si nedala, takže v ďalšom videu určite shadere budú. Si píšte. Kamo, to je húbka. GG. No a teraz... Guys, teraz tu ťažíme uhlie. No a nezabudni na like, odber, pretože táto časť bude riadne nabušená. A samozrejme, ako som vravila, 5 lajkov, 5 ďalší diel, tak? Inak... Aha, to je les. Tu je les? Ej, jo. Tu bude aj tento, jak sa emerald. No, asi. Možno. Skoro spadlo. Ty kokos. Ty vole, kámo. Ja neviem, kde som. Však ja som hneď za tebou. Pôjdeme proste rovno za naším Minecraftovým nožtekom, kámo. A však v Minecrafte nesú nosu. Kámo, ja mám nos, nevidíš? Také černá bodka, kámo. Hej, ale tak... Ukáž, ty máš nos? Ty máš normálny. Kde si? Ty máš nos? Iron. Tu som za tebou. Áno, ja viem. Lenže či máš nos, sa pýtam. Neviem, či mám nos. Počkaj, otoď sa ku mne.
GG, teraz bez nosa, GG. Jak dýcháš, more? Ti ho dali amputovať? Tak ja to nemôžem takú postavu a nejde mi ju premeniť. Poďme už túto. No, dobré. Do lesíka. Guys, našli sme bažinu. Ja budem, kamo, jak sa volá ten borec, čo sa proste narodil u opic a Tarzan, nie? No, tak ja som Tarzan, kamo. Ja lezem po stromoch, jak more. Opička. Dobre. Bojalenostná táto. Mne sa nikdy nejak nepáčilo bažina úprimne. Pretože to je také... Nie sú tu tie slime boli? Oni sa spawnujú, sa mi zdá, v noci, nie? Či? Takže ja neviem. Sa mi zdá, že tiež sa mi zdá, no. Aha, tu je, kamo, skokanek na bazéne. Skokanek. To je úplne masívny. Ľudia viete, čo je ešte masívnejšie? Tlačítko lajku a odberu. To je úplne... Chicken, yes. GG, kámo. Čo my tu robíme, kámo, na hernom kanáli? My by sme mali založiť nejaký spevacký klub. Že? Poďte ďal to, tam je tá bažina furt. To je, kámo, ostrov, reálne to je proste ostrov. Si mal pravdu. Ja viem, ale... Abo poloostrov. No. Tak, kamo, my sa guys... Máme si urobiť loďky. No a pôjdeme plaviť sa. Žradlo ja mám celkom, akože... Urob jednu loďku. No a pôjdeme. Ja sa dohylujem. No však hej. Guys, takže my sa uvidíme na nejakom ostrove, ak teda nejaký nájdeme, držte palce. Delfín, ten keď ti dá speedy. Mám presne. Nice. Počkaj, Pauli. OK. Guys, nová destinácia je džungľa. Tam je nejaká púšť, tam je nejaká aj normálna pevnina, takže... No však, môžeme bývať. Takže guys, rozhodli sme sa spraviť na proste nejakom strome proste našu baseu a proste budeme mať stromový barák, nezabudni na like, odber a vlastne nie je tu dosť vecí, to video malo byť proste dlhšie, toto vám dabujem ja, čo striham, takže proste sa nám to nejako poplietol zvuk či čo, no a kvôli tomu, takže čus.